Tak som rád, milí poslucháči, že ste si oddýchli a ideme ďalej. Pokračujeme s našou látkou o Božej milosti a teraz konkrétne potreba milosti k zachovaniu mravného zákona vôbec a k prirodzeným dobrým skutkom. Je dogma, že človek bez nadprirodzenej vnútornej milosti nemôže vykonať ani najmenší spasiteľný, čiže nadprirodzený skutok. Človek v terejšom stave bez liečivej milosti je mravne neschopný spoznať a zachovať celý prirodzený mravný zákon a premôcť ťažké pokušenia. Je to všeobecná mienka teológov podložená učením cirkvi o tom, že následkom dedičného hriechu rozum a slobodná vôľa človeka sa oslabili. Takže, ako hovorí prvý vatikánsky snem, v terajšom položení ľudského pokolenia aj prirodzené náboženské pravdy len pomocou zjavenia možno spoznať ľahko, s úplnou istotou a bez omylu, hoci z toho dôvodu by zjavenie nebolo bezpodmienečne potrebné. To nájdeme u Denzingera, 1706. Človek totiž v svojom rozume a slobodnej vôli má prirodzenú fyzickú schopnosť poznať aj zachovať celý prirodzený mravný zákon vpísaný do srdca ľudí. Ako to pripomína svätý apoštol Pavol o svojom liste Rimanom, 2. kapitola, 15. verš. Avšak pre svoju slabosť je k tomu mravne predsa neschopný. Teda milosť Božia, ktorá sa k odstraneniu tejto slabosti vyžaduje, je milosť liečivá. Taká liečiva, ktorá lieči rany ľudskej prirodzenosti, ale sama ako taká by nepozdvihla človeka do nadprirodzeného poriadku. Čiže nedala by schopnosť konať spasiteľné skutky. Každý bude súdený raz podľa toho, aké dary milosti obdržal a ako sa voči ním zachoval. Nie je potrebná človeku milosť posvedzujúca k tomu, aby mohol niečo mravne dobrého urobiť. Pán Ježiš hovorí, že aj pohania pozdravujú svojich bratov. Matúš 5:47. Čiže prejavujú si akúsi všeobecnú dobroprajnosť. A svätý Pavol apoštol píše, že aj pohania od prírody činia to, čo zákon požaduje. Rimanom 2.14. Nehovorí sa tu síce, že to robia bez milosti Božej. Avšak milosť sa tu nespomína, lež všeobecne sa vyslovuje, že aj pohania robia niečo dobrého. Svätý Pavol píše, že všetko, čo nie je z viery, je hriech.
Rimanom 14.23. Avšak slovo viera tu podľa súvisu znamená svedomie a je pravda, že všetko, čo je proti svedomiu, je hriechom. Nie je potrebná človeku ani nejaká milosť pomáhajúca, aby mohol niečo prirodzené, prirodzene mravne dobrého urobiť. Čiže nie všetky skutky vykonané iba prirodzenými silami človeka sú hriechmi. Prejdeme k nezaslúženosti milosti. Milosť je úplne nezaslúžiteľná. Je predsa zdarma daná, lebo človek si prvú milosť nemôže ani zaslúžiť, ani prirodzenou modlitbou vyprosiť, aby sa ani sa nemôže na ňu pozitívne pripraviť. Prvá milosť je vôbec prvá v živote. Teda napríklad u preblahoslavenej Panny Márie v tomto zmysle prvá, čiže nezaslúžená, bola milosť posvedzujúca, ktorú dostala v prvom okamihu svojho počatia. Či je to už milosť posvedzujúca, ako u pokrstených nemluvniat, alebo milosť pomáhajúca, ako u nepokrstených dospelých. Podobne milosť osobného spojenia ľudskej prirodzenosti Kristovej s božskou osobou slova je tiež nezaslúžená, ako sme o tom obšírne už hovorili. Teda tiež v istom zmysle prvá, a to až tým spôsobom, že ľudská prirodzenosť Kristova tým osobným spojením dostala aj samé svoje jestovanie. Prvá pravda, že pomáhajúca po strate posvedzujúcej milosti. Po tretie, prvá taktiež pomáhajúca u toho hriešnika, ktorý predošlú pomáhajúcu milosť odmietol. U dospelého hriešnika, či pokrsteného, či nepokrsteného, sa totiž príprava na ospravedlnenie musí započať predchádzajúcou pomocnou milosťou Božou, a keď ju odmietne, tak aj nasledujúca predchádzajúca milosť bude prvou, úplne nezaslúženou milosťou. Keď sa však tejto predchádzajúcej milosti chopí a začne s ňou spoluúčinkovať, ďalšie už potom dostáva aj na základe tohto spoluúčinkovania. Takže tie už nie sú tak absolútne zdarma dané ako prvá. Hoci, ako ešte si to povieme, aj tieto ďalšie sú v svojom základe, teda v prvotnom zmysle, zdarma dané milosti. Nezaslúžiteľnosť milosti definoval druhý orážský snem slovami: dobré skutky
majú nárok na odmenu, ak sú vykonané, avšak milosť, na ktorú niet nároku, predchádza, aby boli vykonané. Podobne už tridentský snem hovorí, že ospravedlnenie u dospelých musí mať začiatok predchádzajúcej milosti Božej. To v tej milosti Božej, ktorou ich volá, hoci nejakej zásluhy nemajú. Aj druhý oranžský snem zavrhuje tvrdenie, podľa ktorého milosť Božia môže byť udelená za ľudské vzývanie a nie milosť spôsobuje to, aby sme ho vzývali. Teológovia všeobecne učia, že aj to, že človek sa prirodzenými silami ani nemôže pozitívne pripraviť na prijatie milosti. Keby sa človek vlastnými silami mohol takto na milosť pripraviť, to by znamenalo, že milosť by nebola absolútne nezaslúženou, teda nezaslúženým Božím darom. Lebo pozitívna súcosť človeka by akosi vyžadovala, aby ju Boh udelil. Sväté písmo hovorí, my nevieme ani len to, za čo sa máme náležite modliť. Rimanom, kapitola 16. Modlitba, ktorej Pán Ježiš slúbil, vyslyšanie musí byť nadprirodzená. Svätý Augustín dôrazne hájí nezaslúžiteľnosť milosti. Hovorí, že milosť nenachádza zásluhy, ale ich spôsobuje. Taktiež podľa neho už samé meno milosť, grácia, poukazuje na to, že je ona zdarma daná, gratis. No a rozum? Rozum vierou osvietený nahliada, že prirodzené skutky nemajú nejakej úmernosti k nadprirodzenej milosti, ktorá je akcidentom božskej výšky. Preto si ju nemožno prirodzenými skutkami zaslúžiť, aby totiž človek na základe týchto skutkov mal na ňu nárok. Ani sa nemožno na ňu prirodzenými skutkami pozitívne pripraviť. Čo sa týka prirodzenej modlitby, teológovia poukazujú na to, že prosebná modlitba sa dovoláva len milosrdenstva Božieho, aby udelil dobrodenie, na ktoré človek nemá nárok. Preto by samo v sebe nebolo nemožné, aby Boh na základe prirodzenej modlitby udeľoval milosť, lebo aj tak by ostala nezaslúženým darom, udeleným len z milosrdenstva Božie. Ale podľa učenia cirkvi v našom poriadku spásy nemožno obdržať milosť prirodzenými modlitbami. Boh ju dáva len a len zo svojej nekonečne milostivej vôle. Tým je nadprirodzenosť a nezaslúžiteľnosť milosti
ako aj jej absolútna potrebnosť k večnej spáse, čo najviac zdôraznená. Teológovia však dosť všeobecne pripúšťajú, že človek sa môže negatívne pripraviť na prvú milosť, totiž odstrániť prekážky milosti tým, že premáha svoje náruživosti a koná prirodzené dobré skutky. Avšak Boh nedáva prvú milosť pre túto negatívnu prípravu, ale len zo svojej púhej dobrotivosti a aj tomu môže dať a dáva milosť, kto ani negatívne nie je na ňu pripravený, napríklad zatvrdlivému hriešnikovi. Výslovne tu treba pripomenúť, že človek vo svojej prirodzenosti nosí možnosť prijatia milosti, čo pravda, že všetci teológovia uznávajú, lebo keby nemal v sebe tejto možnosti, ani Pán Boh by ho nemohol povýšiť do nadprirodzeného stavu milosti a videnia Boha. Ako nemôže do toho stavu povýšiť nerozumné tvory. Táto možnosť má v teológii meno poslušnostná schopnosť. Potencia obedientiaris. Nie je to nejaká osobitná vloha, ale sama rozumná prirodzenosť človeka, ktorá tak poslúcha Boha, že pod jeho nadprirodzeným vplyvom prijíma nadprirodzené zdokonalenie. Z celého pojednávania o nezaslúžiteľnosti milosti vysvítá, že nielen prvá milosť, ale aj všetky ďalšie sú vlastne zdarma dané, a len v istom zmysle sú zaslúžené. Lebo všetky ďalšie sa zakladajú na prvej milosti, ktorá je absolútne zdarma daná. Výrazne hovorí tridentský snem, Božia dobrota voči ľuďom je toľká, že chce, aby jeho dary mali ľudia zo zásluhy. Podľa istej teologickej zásady tomu, kto urobí, čo môže, Boh neodoprie milosti. Prvý zmysel tejto zásady je, kto s prvou milosťou verne spolupôsobí, urobí, čo môže, tomu Boh neodoprie ďalšie milosti. V istom ohľade je pravdivá aj v tom zmysle, že kto sa negatívne pripravuje svojimi prirodzenými silami, urobí, čo môže, tomu Boh v terajšom poriadku dá milosť, avšak len z čírej svojej dobrotivosti. Venujme sa teraz ďalej všeobecnosti milosti. U predošlých pojednaní sme videli, pri predošlých pojednaniach sme videli, že milosť Božia je k spáseniu absolútne potrebná a že človek si prirodzenými silami nemôže získať nejakú milosť. Náuka o všeobecnosti milosti nás však ubezpečuje, že Boh všetkým ľuďom dáva milosť, lebo chce, aby všetci ľudia boli spasení. Pán Boh vo všeobecnosti
je nesmierne štedrý v rozmanitosti a v rozdávaní milosti, lebo chce, aby všetci ľudia naozaj boli spasení. Táto vôľa Božia je predchádzajúca a podmienečná. To znamená, že skutočne dosiahnutie spásy závisí od toho, či ľudia spoluúčinkujú s udelenou milosťou. Sväté písmo od začiatku hlása, že Boh chce požehnať a spasiť všetkých. Abrahamovi hovorí Pán Boh, v tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Genesis 12:3. To isté zdôrazňujú proroci, napríklad Izaiáš. A tiež aj iné knihy Starého zákona na tom základe, že Boh všetko stvoril a všetko miluje. Čítame tam v knihe Múdrosti, ty sa zmilúvaš nad všetkými, pretože si všemocný. Lebo všetko, čo je, miluješ a nič nemáš v nenávisti z toho, čo si učinil. Múdrosti 11, 23 a 24. Že Pán Boh chce všetkých ľudí spasiť, vysvitá tiež z toho, že Pán Ježiš zomrel za všetkých. Že jeho zásluhy sú nekonečné. Že ustanovil svetú cirkev pre všetkých. Boh tak miloval svet, hovorí sám Spasiteľ, že dal syna svojho jednorodeného, aby nik, čo uverí v neho, nezahynul, ale mal život večný. Ján 3:16. Apoštolov posiela do celého sveta učiť všetky národy. Matúš 20:19. A svätý Pavol pripomína, keď sa rozmnožil hriech, ešte väčšmi sa rozhojnila milosť. Rímanom 5:20. Lebo Boh chce všetkých ľudí spasiť a priviesť k jasnému poznaniu. A to poznaniu pravdy. Timotejovi 2. kapitola 4. verš. Už apoštoli a po nich ďalší vierozvestovia sa rozišli po celom svete, aby podľa Kristovho rozkazu hlásali evanjelium spásy všetkým ľuďom. Keďže však spaseniu je potrebná milosť, Pán Boh dáva dostatočnú milosť všetkým. A to všetkým spravodlivým i hriešnikom, i neveriacim pohanom. Pre dôležitosť tejto pravdy teológovia a osobitne pojednávajú o rozdávaní milosti týmto rôznym skupinám ľudí. Ďalej, Boh dáva všetkým spravodlivým dostatočnú milosť k zachovaniu prikázaní a k premoženiu pokušení. Už žalmista píše, oči Pánove pozerajú na spravodlivých a uši jeho vnímajú ich volanie. Tak čítame v žalme 33. 16. verši. A Pán Ježiš hovorí, jarmo moje je príjemné a bremeno moje ľahké.
Matúš 11.30. Svätý Pavol pripomína veriacim. Boh je verný. On nedopustí skúšať vás nad vašu mohúcnosť. Ale zo skúškou dá aj východisko, aby ste ju mohli zniesť. 1. Korintianom 10.13. V tom je láska k Bohu, píše svätý Ján apoštol. Že zachovávame jeho prikázania. A jeho prikázania nie sú ťažké. 1. Jánov 5.3. Podľa svätého Augustína Boh iste dáva spravodlivým potrebné milosti, keďže sú, lebo jeho priateľmi, je však ich povinnosťou, aby neopúšťali Boha a neopúšťali seba. Ďalší krôčik. Boh dáva dostatočnú milosť obrátenia všetkým hriešnikom aj zatvrdnutým. Štvrtý lateránsky snem vyhlasuje, keď niekto po prijatí krstu upadol do hriechu, vždy sa môže pravým pokáním napraviť. A sväté písmo stále vyzýva hriešnikov, aby sa kajali. To však znamená, že im Boh ponúka milosť, keďže obrátenie ináč nie je možné. Pán Boh slávnostne prisahá na svoj život. Nemám záľubu v tom, aby zločinec zomrel, ale aby sa zločinec vrátil z cesty svojej a žil. Ezechiel 33.11. No a pán Ježiš vyhlasuje, že prišiel volať hriešnikov, aby sa kajali. Lukáš 5.32. Prekrásnym podobenstvami o stratenej ovci, o marnotratnom synovi, poukazuje na nežnú otcovskú lásku, ktorou Boh ponúka svoju milosť hriešnikom a teší sa ich obrátením. Svätý Peter pripomína veriacim veľkú zhovievavosť Božiu, ktorý nechce, aby niektorí zahynuli, ale aby sa všetci kajali. Druhý list Petrov, 3. kapitola, 9. verš. A svätá cirkev od prvopočiatku povzbudzovala hriešnikov, aj zatvrdnutých, aby sa kajali. Modli sa za všetkých a všetkým ponúka sviatosť krstu alebo tiež sviatosť pokánia, ktoré pôsobia odpustenie hriechov. Svätý Augustín prizvukuje, že kým hriešník žije, môže sa obrátiť. To isté dokazuje, že príkaz nádeje v zmysle, ktorého každý je povinný dúfať od Boha večné blahoslavenstvo a milosti, potrebné k jeho dosiahnutiu. Poďme k ďalšiemu bodu. Sám Boh dáva neveriacim dostatočné milosti k spaseniu. Tu je reč o tzv. Negatívnych neveriacich,
ktorým evanjelium ešte nebolo hlásané. Lebo ostatní neveriaci, ktorí totiž neprijali pravú vieru, sa počítajú medzi hriešnikov, o ktorých sme už hovorili. Čo sa týka negatívnych neveriacich, cirkev odsúdila učenie, podľa ktorého pohania i židia a heretici a iní ľudia tohoto druhu nedostávajú od Ježiša Krista vôbec nejakého vplyvu. Podobne odsúdila cirkev tvrdenie, že milosť cirkvi sa neudeluje, že mimo cirkvi sa neudeluje nejaká milosť. Prepačte. Podľa Kristovho rozkazu evanjelium má byť hlásané všetkým národom. Podľa svätého Pavla Boh chce všetkých ľudí spasiť a priviesť k jasnému poznaniu pravdy. Lebo nie je to rozdiel medzi Židom a Grékom, pretože ten istý je Pán všetkých, bohatý pre všetkých, ktorí ho vzývajú. Rímanom 10.12. Keďže Boh všetkým ľuďom určil nadprirodzený cieľ, dáva všetkým aj milosť, aby ho mohli dosiahnuť. Ťažko je však vysvetliť spôsob, ako udeluje Pán Boh milosť neveriacim. Lebo bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Kto totiž chce pristúpiť k Bohu, musí veriť, že Boh jestvuje a dáva odmenu tým, čo ho hľadajú. Hebrejom 11.6. Teda aspoň tieto dve hlavné pravdy. Že Boh jestvuje a dáva odmenu tým, čo ho hľadajú. Musia veriť aj dospelí pohania, ak majú dostať ospravedlnenie. Viera však predpokladá zjavenie Božie. Prirodzeným svetlom ľudského rozumu síce možno poznať Boha, ale to nestačí k ospravedlneniu, lebo to nie je nadprirodzená viera. Ale aj pohania majú účasť na prazjavení, ktorého sa dostalo celému pokoleniu ľudského rodu. Alebo im môže dať Pán Boh zjavenie vnútorným osvietením, alebo iným mimoriadným spôsobom. Piatý bod. Pán Boh pripravil prostriedky spásy aj pre nemluvňatá, menovite aj pre tie, čo v nedospelom veku zomierajú. Keďže nemluvňatá samé sa nemôžu na ospravedlnenie pripraviť, ustanovil Boh vonkajší prostriedok, ktorým sa nemluvňatám skrze dospelých privlastní milosť posvedzujúca. Takýmto prostriedkom hneď po páde v raji bola pre všetky nemluvňatá takzvaná
sviatosť prírody, neskôr pre izraelských chlapcov obriezka a po vyhlásení evanjelia je ním sviatosť krstu. Avšak veľa detí zomiera nepokrstených. No i teologovia poukazujú na to, že Boh nechce zázrakmi zasahovať, aby každé zomierajúce dieťa bolo pokrstené. Bez krstu, teda zomru v dedičnom hriechu a dosiahnu iba prirodzenú blaženosť. Iní teologovia sa pokúsili podať rôzne mienky, podľa ktorých aj bez krstu zomierajúce deti môžu obdržať milosť posvedzujúcu. Napríklad, že sama ich smrť im získa milosť, takže sa ňou pripodobňujú Kristovi. A človeku sa tu akosi ponúka myšlienka porovnávať to so smrťou mučeníkov. Tých mučeníkov, ktorí sa chystali na krst, ale sa im to nedostalo. Smrť ich predbehla, mučeníctvo ich predbehla a tak zostali nepokrstení a tak dostali milosť, boli pokrstení, hovoríme v teológii, krstom krvi. A keďže túžili po krste, tak vlastne tam možno hovoriť aj o krste túžby. Malé dieťa sa nemohlo roztúžiť po krste. Ale prešlo tiež nie mučeníctvom, keď vlastná mama ho odsúdila. Napríklad. A išla dobrovoľne na potrat. Takže k takýmto myšlienkám a hľadaniam akýchsi podobností vedie nás to, čo sme práve si prečítali. A okrem toho, keď si tak otvoríme aj katechizmus katolíckej cirkvi, katechizmus tam hovorí o tom, že Pán Boh si nájde spôsob, ako omilostiť i tieto deti, ktoré bez vlastnej viny odišli v dedičnom hriechu na druhý svet. Pán Boh je vynaliezavý, ale Pán Boh je láska. Preto máme právo dúfať, že je to tak, že Boh každému dieťaťu, ktoré odišlo bez krstu na tento, na druhý svet, dá svoju milosť. A prejdeme ešte k časti, ktorá hovorí, ktorú sme si nadpísali, milosť a sloboda ľudskej vôle. Sem patria tieto tézy. Sloboda ľudskej vôle pod vplyvom milosti, milosť účinná, ale dostatočná, a mienky teologov a rozdiely medzi milosťou účinnou a dostatočnou. Spasiteľné úkony sú výsledkom milosti Božej a slobodnej vôle človeka. Prvenstvo patrí milosti, lebo tá predchádza. Volá človeka. A keď človek volanie príjme a s milosťou spolupôsobí, vznikne spasiteľný úkon. Spasiteľný úkon
celý je spoločným výsledkom milosti a slobodnej vôle človeka. Kto síce tak, že by osobitne bola činná milosť a osobitne slobodná vôľa, nie je to tak. Ale tak, že milosť povznesie vôľu, preto princípom spasiteľného úkonu je slobodná vôľa milosťou povznesená a posilnená. Ako keď pozeráme ďalekohľadom, je tam jeden princíp videnia. Zraková schopnosť človeka posilnená ďalekohľadom. Pravda, že milosť oveľa tesnejšie je spojená s vôľou človeka. Ďalekohľad s okom, teda niež ďalekohľad s okom, veď milosť lipne na vôli ako akcident, ako akýsi dodatok, prevyšujúci vôľu do božskej výšky. Spasiteľný úkon je teda nadprirodzeným úkonom človeka. Čo si povieme k vôli človeka pod vplyvom milosti, ktorá ostáva úplne slobodná? Aký je tu vzťah? Milosť a slobodná vôľa človeka. Tridentský snem učí, že dospelý človek sa na ospravedlnenie musí pripraviť tak, že slobodne súhlasí a spolupracuje s milosťou Božou, lebo by ju mohol aj odmietnúť. Hoci bez milosti sa k ospravedlneniu pohnúť nemôže. Celé sväté písmo dosvedčuje slobodnú vôľu človeka, či už výslovnými výrokmi, alebo implicitne, ako rozkazmi, povzbudeniami, hrozbami Božími, počnúc rajským príkazom. Mojžiš dosvedčuje ľudu: predložil som vám život i smrť, požehnanie i kliatbu. Vyvol si život. 5. Mojžišova 30:19. Sirachovec pripomína: na počiatku stvoril Boh človeka a ponechal mu možnosť rozhodnúť sa. Dal mu svoje príkazy a ustanovenia. Ak chceš zachovať príkazy, zachovávajú pred človekom leží život a smrť, dobro a zlo. Dostane to, čo sa mu ľúbi. Sirachovec 15. kapitola 14. až 18. verš. Ďalej, Pán Ježiš zdôrazňuje potrebu milosti. Stačilo by si otvoriť napríklad Jánovo evanjelium 6. kapitola 44. verš, potom 15. kapitola 3. verš, ale aj iné miesta. Dočítame sa tam aj o spolupráci človeka. Napríklad, keď hovorí: ak chceš vojsť do života, zachovávaj prikázania. Matúš 19:17. Alebo keď v podobenstve o talentoch hovorí, že odmenu dostali iba tí, čo s nimi verne hospodárili. Svätý Pavol napomína veriacich, aby milosť Božiu neprijímali nadarmo. 2. Korintianom 6:1. A povzbudzuje ich: tak bežte, aby ste odmenu dostali. 1. Korintianom 9:24.
No a svätý Augustín, ktorý tak dôrazne vyzdvihol potrebu a silu milosti, ešte ku koncu svojho života napísal spis Milosť a slobodná vôľa. De gratia et libero arbitrio. Proti tým, čo milosť Božiu tak obhajujú, že popierajú slobodnú vôľu človeka. Všeobecne známe sú aj tie jeho slova. Ten, čo ťa stvoril bez teba, neospravedlní ťa bez teba. A čo rozum k tomu hovorí? Sloboda vôle vyplýva z rozumnej prirodzenosti človeka a je prirodzenou vlastnosťou človeka, ako to dokazuje filozofia a každému dosvedčuje vlastné svedomie. Avšak milosť, a hoci ktorý nadprirodzený dar, neruší prirodzenosť, ale ju zdokonaluje. Teda milosť nie len, že neruší slobodu vôle, ale ju zdokonaluje a uschopňuje k nadprirodzeným úkonom. A tým by sme dnes, milí poslucháči, skončili. Takže dovidenia na ďalších hodinách a predpokladám, že to budú už záverečné hodiny nášho semestra. Laudetur Jesus Christus. Pochválený bude Ježiš Kristus.